Zdravím vás, volám sa Zdenko a vítajte pri sledovaní tohto biblického kurzíku na tému Božie meno, aký je Boh, aký je k nám. Dnes Fanuel, čo znamená Božia tvár. Vychádzame zo Svätého písma, najlepšie mať pri sebe takto Bibliu a sledovať text, aby sme neboli stratení počas toho, ako vykladám tie verše. Vychádzame dnes z 32. kapitole knihy Genesis, čiže Genesis 32. Je tam príbeh o tom, ako Jakub bojuje s anielom. A taký úvod o tom, kto bol Jakub. Jakub bol dvojča. Mal ešte brata, ten sa volal Ezau. Jakub s Ezavom boli dvojčatá, Izáka a Rebeky. Ako prvorodenému patrilo požehnanie a dedičstvo Ezavovi. Ezau sa narodil prvý z tých dvojčiat. Možno o pár minút skôr ako Jakub, a predsa malo mu podľa práva patriť to dedičstvo a prvorodenecké požehnanie. Ale veľmi si ho necenil, ani nežil tak zbožne, ako si to prijala jeho matka. Oženil sa s pohanskými ženami. Pripravil sa o to prvorodenské požehnanie. Najprv ho len tak leda bolo, vymenil za misu šošovice. Neskôr ho jeho brat na vedenie mamy vlastne obral, pripravil o toto prvorodenstvo, keď nachystal pokrm pre svojho otca a ten ho požehnal skôr ako Ezaua. A potom musel utiesť k Lábanovi a tam bol cez 20 rokov, kedy si musel vykúpiť svoju manželku, jednu, druhú, deti, stáda, cez 20 rokov. A teraz vracia sa, počujeme v tej 32. kapitole, naspäť do svojej krajiny s manželkou jednou, druhou, so slúžkami a s 11 synmi, s obrovskými stádami a vie, že ho tam čaká jeho brat, ktorý mu sľúbil pomstu. Dokonca sa mu vyhrážal smrťou. Čiže prichádza naspäť po 20 rokov domov a bojí sa. Čiže prečítajme si text. 32, 4. verš. Potom Jakub poslal pred sebou poslov k svojmu bratovi Ezauovi do krajiny Seír, do končín Edomu a dal im príkaz, hovoriac: takto budete vravieť môjmu pánovi Ezauovi. Tvoj sluha Jakub ti odkazuje: u Lábana som býval ako cudzinec a bol som tam až do dnešného dňa. Mám dobytok, oslí, stáda, sluhov a slúžky. Posielam však poslov, aby som to oznámil môjmu pánovi a našiel v tvojich očiach milosť. Čiže hovorí svojmu bratovi, že je to, hovorí, môj pán Ezau. A seba nazýva služobníkom alebo otrokom dokonca. Hovorí, aby som našiel v tvojich očiach milosť. No poslovia sa vrátili k Jakubovi a povedali: došli sme k tvojmu bratovi Ezauovi a on ti ide so 400 mužmi oproti. Čiže to si môžeme predstaviť. Ezau sa rúti k nám so 400 mužmi. To nebude nejaké si vrúcne privítanie, veď to ide taká horda zbojníkov, ktorí nás rovno pozabíjajú. Ledva sme sa ubránili Lábanovi, ktorý nás nechcel pustiť z krajiny a teraz prichádzame naspäť domov a Ezau so 400 mužmi ide oproti. 8. verš. I bál sa Jakub veľmi a trápil sa. Čiže bál sa, trápilo ho to. Čo bude? Čo bude s mojimi synami, deťmi, manželkami, stádami? Potom rozdelil ľudí a povedal si: toto urobím. Rozdelil ľudí, čo s ním boli. Aj stáda, dobytok a ťavy na 2 tábory. Lebo si myslel:
Ak Ezau napadne a premôže jeden tábor, druhý tábor bude môcť uniknúť. A Jakub sa modlil. Čiže urobil aj také prípravy praktické, ale vedel, že tu nie je len o nejakú šikovnosť, o nejaké úskoky, ale je tam potrebné modliť sa, zvládnuť aj tú duchovnú atmosféru. A modlil sa slovami: Bože môjho otca Abraháma, Bože môjho otca Izáka, Pane, ktorý si mi hovoril, vráť sa späť do svojej krajiny, k svojim príbuzným a postaram sa o tvoje šťastie. Nie som hoden všetkých tých milostí a všetkej vernosti, ktorú si svojmu služobníkovi preukázal, lebo len so svojou palicou som tu prekročil Jordán a teraz idem s 2 tábormi. Vysloboď ma z rúk môjho brata, z Ezaových rúk, lebo sa veľmi bojím, aby neprišiel a nezahubil mňa aj matky s deťmi. Veď ty si prisľúbil: postaram sa, aby sa ti dobre vodilo a rozmnožím tvoje potomstvo ako piesok na mori, ktorý pre množstvo nemožno spočítať. Čiže takto si zbudzoval vieru, hovorí: ty si Bože, Boh môjho otca Izáka, môjho deda Abraháma. A ty si mňa sprevádzal a utekal som len s palicou cez túto rieku a teraz sa vraciam s obrovskými stádami, deťmi a manželkami. Pomôž mi. A ďalej, prenocoval tam a na druhý deň oddelil zo svojho imania ako dar pre svojho brata Ezaua, teda začína posielať dary na utišenie jeho hnevu. 200 kôz a 20 capov, 200 oviec a 20 baranov, 30 dojčiacich tiav aj s ich mláďatami, 40 kráv a 10 bíkov, 200 oslíc a 10 oslíc žriebet. A oddal ich po čriedach svojim sluhom a svojim sluhom povedal: Choďte predo mnou a zachovajte odstup medzi čriedou a čriedou. Prvému prikázal takto: Keď ťa stretne môj brat Ezau, a ak sa obráti na teba s otázkou, či si a kde ideš, a či je toto, čo ženieš, odpovieš: som tvojho služobníka Jakuba. Čiže prichádzam od tvojho služobníka, od tvojho otroka Jakuba. A toto je dar, ktorý posiela môjmu pánovi Ezauovi. On sám ide za nami. Takto prikázal druhému i tretiemu a všetkým, ktorí hnali čriedy. Ako som teraz hovoril, tak poviete Ezauovi, keď ho stretnete. A ešte dodáte: hľa, tvoj služobník Jakub je za nami. Myslel totiž takto: udobrím ho darmi, ktoré ma predchádzajú. Len potom predstúpim pred neho, možno bude zhovievavý. A išiel dar pred ním, kým on ostal v tej noci v tábore. Čiže toto znova také praktické, ako si myslí, že teda svojho brata uzmieri, utíši jeho starý hnev, jeho túžbu po pomste a takou aj prefikanosťou, keby chcel kradnúť alebo zabíjať alebo brať jeho brat, tak chcel mu to všetko ponúkať a postupne. A nebolo to však len také praktické vysporiadanie sa, ale modlil sa. On cítil to duchovné napätie. On cítil ten boj. Preto ešte v tej noci vstal, 23. verš, vzal zo sebou obe ženy, obe slúžky, 11 svojich synov a prešiel cez brod Jabok. Vzal ich a previedol ich cez rieku a preniesol tiež všetko svoje imanie. Len Jakub zostal sám. A teraz nastáva zápas. Tu zápasil s ním akýsi muž až do východu zory. Celú noc až po východ zorničky nastáva boj. A keď on videl, že ho neprevládze, dotkol sa jeho bederného klbu, takže Jakubovi sa bederný klb vyklboval, kým on s ním zápasil. Potom onen povedal: pusť ma, lebo vychodí zora. Že bola tma, bolo šero, nebolo vidno do tváre, kto to s ním bojuje, ale Jakub ho držal, bojoval, zápasil, nechcel sa pustiť. A už vychádzali zornička, či za chvíľku malo výsť slnko, aby bolo vidno do tváre tomu bojovníkovi, kto to je. Preto mu hovorí: pusť ma. On však odpovedal:
nepustím ťa, kým ma nepožehnáš. Onen mu povedal, ako sa voláš? On mu odpovedal, Jakub. Vtedy onen povedal, nebudeš sa už volať Jakub, ale Izrael, lebo si zápasil s Bohom. Izrael znamená Boží bojovník, lebo si zápasil s Bohom a s mužmi a zvíťazil si. Jakub povedal, prezraď mi svoje meno. Onen odpovedal, prečo sa pýtaš na moje meno? A požehnal ho tam. Na to Jakub nazval to miesto Fanuel, čo znamená Božia tvár, lebo povedal si, videl som Boha z tváre do tváre a pritom som ostal nažive. Takže Fanuel znamená Božia tvár. Keď si to pozrieme na tom našom plagátiku, El znamená Boh. Fanu je tvár. Fanuel znamená Božia tvár. Čiže on si hovorí, videl som Boha z tváre do tváre. Možno len taký záblesk v tom šere, v tej tme, ako zápasil. Lebo anjel mu hovorí, pustí ma, už vychádza slnko, už ide zornička. A on sa pýta, povedz mi svoje meno, nepustím ťa, pokiaľ mi nepožehnáš. A to miesto nazval Božia tvár. Videl som Boha, zostal som nažive. Len čo bol potom za tým miestom Fanuelom, vyšlo slnko a on krýval na svoje bedro. Preto až dodnes Izraeliti nejedia šľachy bedelného klbu, ktoré spojujú bedelný klb, lebo on sa dotkol šľachy na Jakubovom bedelnom klbe. Že to bola tá noc, celú noc prebojoval v tom duchovnom boji a keď vyšlo slnko, už smeruje k tomu nevyhnutnému, k stretnutiu s bratom, s Ezavom. Začiatok 33. kapitoly hovorí. Keď Jakub zodvihol oči, videl, že prichádza Ezau so 400 mužmi i rozdelil deti medzi Liu, Ráchel a obe slúžky. Napred postavil slúžky s ich deťmi, Liu a jej deti na druhé miesto a Ráchel s Jozefom nakoniec. Sám išiel napred a 7 ráz sa poklonil, kým nedošiel celkom blízko k svojmu bratovi. Čiže skláňa sa pred ním 7-krát, ako taký ponížený služobník, až otrok. Najprv posiela pred sebou tie slúžky, druhú ženu a až potom tú, ktorú mal najradšej, so svojím synom a skláňa sa a čaká, čo bude jeho brat hovoriť, robiť. A 4. verš hovorí, Ezau mu však sa ponáhľal v ústrety, objal ho, padol mu okolo krku a poboskal. A obaja plakali. Čiže tá atmosféra sa úplne zmenila. Očakával hnev, očakával pomstu a Ezau mal zmenené srdce. Zmenené srdce určite nielen tými dármi, ktoré mu prichádzali. On ich ani nechcel, on ich ani neprijal. Určite zmena nastala v tej duchovnej oblasti, keď sa Jakub modlil k Bohu, keď zápasil s tým Božím anielom. Hovorí, že zápasil si s Bohom a s ľuďmi a zvíťazil si. A potom nakoniec hovorí 8. verš Jakub, chcel som nájsť milosť v očiach svojho pána. Ezau mu však povedal, ja mám toho toľko, môj brat, nech všetko ti ostane, nech je to tvoje. A Jakub mu hovorí, našiel som milosť v tvojich očiach, príjmi tento dar z mojich rúk. Lebo takto som videl tvoju tvár, ako keby som videl tvár Božiu, a ty si mi bol milostivý. Že hovorí, v tvojej tvári som videl odpustenie, videl som Božiu tvár. Tak celý dnešný kurzík bolo len toto, Božie slovo, je toho veľa na náš čas, ktorý má vyhradený. Ale aj my v tých našich ťažkostiach, kedy tak zápasíme na modlitbách, niekedy sú to problémy vo vzťahoch, je potrebné sa zariadiť nielen tak prakticky, ale aj duchovne vedieť zápasiť za tie veci, ktoré nás ťažia, trápia. Niekedy sú to ťažoby a treba prebojovať celú noc, ale oplatí sa držať toho anjela Boha, aby nám požehnal.
Dobre, prosíme ťa, Pane Ježišu Kriste, o Tvoje požehnanie skrze Tvoje sväté rány. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý.